Welcome to my crib. Today podcast is our podcast of La Casta. Here we are, Christian, Daniel, Denis and Jurač Percin. Ale ja som chcel song, ale dobre. Welcome. No však daj si pesničku. Nejakú. Nie, neviem, jakú mám dať. Sieti ťa mám. Nepochybuj. Ale znova by som, myslím si, že Milan Lieskovský by tento song dobre zremixoval. Škoda, že sa do toho nepustí, no treba mu to povedať. Označil pod videom. Dobrý nápad. Mám povedať v Poprade či Slavkove? V Poprade. Okres Tatrach. Poprad. La Casta, podcasta, vítame vás pri La podcasta. Pri La podcasta, pri dieli 28. 8 Sedí? minus 6. Hej, krát 2. Pri zemi. 2 deleno, no. Zatvorka x na druhu. Vypočítaj. Dano, Kiko, Jurko, Denis. Počet cvičiacich 4, prítomných 4. Necvičiaci 6. Presne tak. Triedna kniha tu nie je. My ako Zborovne, tetovacie to štúdio pôjde. navrhujeme tému jakú? Ako mať Ako legálne štúdio alebo legálnu prevádzku. Tetovaciu. Presne, keď máš napríklad 17 rokov a teraz rozmýšľaš, že keď budeš doktorka, tak tento podcast potrebuješ, ako vypočuješ si, ako si založíš tetovacie štúdio. Nie? To je také, že dobre. Tak asi pre doktorku budúcu nie, ale pre tých, čo majú štúdio a možno tetujú aj 10 rokov doma. Tak to ty si dneska už som neotvoria. dneska som ho videl. Tak, El Tornado. Ale akože zase, ale nemyslím. Že keď... Nie preto, ale asi je donáškar. Asi, hej, už by to takto vravel. Lebo stálo auto a Neviem, či Zojan. idem, hej, s môjim spoločníkom a nás blokoval, lebo on piči, čo to sa tu deje? A pozerám a na kapote nalepené, že pizza. Had. Nie. Had? Aha, je aj hud, akože. Nie, jak sa povie donáška po anglicky? Delivery. Tak jak teraz? To tam nemal. Mal tam pizza donáška napríklad, hej. Ale. Neviem čo, že a sedel tam a ja vrem, nekrič na ňo. A on, prečo? On, tak to je taký Tater popradský, taká legenda. Hej, a to nie je konkurencia tým tvojim? Nie, on je zasobovač laseru. Chápeš? A musel som mu to vysvetliť, že od neho sa najviac laserujú kerky u nás. Alebo prekrývajú. Čiže to, keď som niekoho ohováral, tak teraz som to ešte akože povýšil na druhu. Aj my budeme za chvíľku možno- roznášať, podľa mňa. Niekto zažije stret s realitou už. Neviem. Uvidíme. Každopádne je to asi skôr určené pre takých presne, že možno ich osvieti, že aha, však vlastne mal by som si dať papiere do poriadku a No, to je naozaj sa pravda. naučiť tetovať. Keďže máme taterský podcast, tak asi tu budú tatéri nedoktori počúvať. Nejak. Možno. A však Nektarky. doktor sa chce zrelaxovať, nechce Však kerku. ako hej, ale asi nepoje zakladať štúdio. A nás počúvajú hlavne ľudia, lebo sme super vtipní. Kto by si zakladol štúdio v dnešnej dobe, čo tiebe? Pamätáš, keď bola hygiena a povedala, že sme jediné to štúdio? Hej. Vo mne to rezonuje To sa mi furt. páči, že furt som len ja v štúdiu, keď príde hygiena. A ja. Oni majú na vás záľusk, chlapci. Tam asi... Hygieničky? Hej. Mhm. Asi vás majú radi, ste Hej. sympatickí, To alebo aj. majú radi váš šarm. V prvom rade si musia ľudia uvedomiť, že ak berieš peniaze, je to podnikanie. Takže musíš byť buď živnostník, alebo mať SRO, alebo akciovú spoločnosť, komanditnú, alebo družstvo. Napríklad ja mám aj družstvo. A teraz po tejto vete, podľa mňa sa polka ľudí spotila. Keď to počúva. Čože myslíš, že nemajú živnosť? Aha. Ale ani na oko? Ježiš, vieš koľko podľa mňa? Hej? Alebo môžu byť zamestnanci. Presne to je tak. tvoja obľúbená Áno, pozícia. áno. Zamestnanci v inom štúdiu. No, v Aj tom. na dohodu? Aj na dohodu, no jasné. Aj na môže brigádu byť. môžem tetovať? Aj na brigádu. Môžeš tetovať, ak je tam zodpovedná osoba. Jasné. Ja, ty, alebo Dano. Kto je Lebo Denis. Denis. Zodpovedná osoba? Malý Napríklad, Kiko. no, malý Kiko nie. No ten, kto je držiteľom oprávnenia na prevádzkovanie tej konkrétnej podnikateľskej živnosti, čo je v prípade Tatera kozmetika.
A môžeš byť garant iba na jednu prevádzku napríklad. To znamená, že na Tatrine môžeš byť garant napríklad ja, keď som dole, alebo Den, že musí byť niekto iný. Si majiteľ, aj napríklad reštaurácie, tak ty nemôžeš mať dve reštaurácie a byť zodpovedný za obidve reštaurácie. Čiže už musíš mať niekoho druhého, hej? Áno. Nejakého iného zodpovedného, akože garanta, no, neviem. Alebo aj nezodpovedného. To je pravda. Vieš, napríklad ma suši. Dole hore. Áno. Dole hore. Dole hore. Palihari. Čiže chceš byť garant? Milfice. Môže byť všetko. Poligarant. Teraz sa fajtili, nie? S týmto kokotom, čo bol v The Mac v Repčiči. Počúvaj, on ide s Mikuláškom. Palihari Ide s Mikuláškom v kleši. Ide. Ale neviem, čo idú robiť. Ako ja ho mám rád. Ja mám jedno aj druhého rád ako vtipných oných, ale Mikuláška ja mám rád ako bojovníka, jak ho uškrtil vtedy Carlos Vemola takto s prstami. Tak som si povedal, toto čo je to? Ale on tam posledne vystrelal dosť na tom zápase, nie? Tam kopačky do guli a takéto. Hej. Ale vyzval ho aj ten presne, čo do Luka Brasiho tak skakal. Ho vyzval. Ten záhorak. Jak sa volá? Maťo z Leopoldova? Nie, to... Neviem, jak sa volá, čo takú... Tu má takú kérku. Jak hádže random slova len, takže... Hej. Keď ten by to počul, tá vyzve aj teba, mňa, alebo Kika. To je taký... Bože, ako on sa volá. A nevieš, čo Luka Brasi s ním mal konflikt. No to nič, ty si nevidel Fight Club. Ale už sa chystám na to. No, gratulujem. Už na to. Požičal ti VHS-ku. Máš? A ja možno, že to nepochopí. To je pravda. Čo, Fight Clubu? Je to dosť možné. A treba si to viackrát pozrieť. V angličtine nech si to pozrieť. Teraz si ho dal dole. Na prvýkrát to nepochopíš. Ale Ježiš, to akože keď niekto, že na prvýkrát toto nepochopí, tak nepochopí, ale druhýkrát je to zaujímavejšie. Keď už vieš ten twist. No ja som to vedel, keď som to už prvýkrát pozeral. Akože od niekoho, či... Ty si mi to povedal, hej. A potom si o to prišiel, lebo to je najzaujímavejšia vec, keď nevieš, čo je twist. Ale stále si tam všimneš nejaké veci navyše. Ako keby, keď to vidíš druhý, tretíkrát. Akože... Už keď to vidíš 20, tak už asi nie. Ale... Klzať. Ale hej. Takže vôbec nevieš ani nič o tom filme. Vôbec, ani ťuk. Viem, že existuje, oni to kurva dávate na oči každý jeden diel. Jeden diel sa tak volá. Dneska príď domov, keď budeš si prerábať svoj návrh na skurvený chrbat celý, a si to pozri. A zalúbiš sa do Marley. Neviem to. Jak nevieš? Však na telku si to dáš, si to zapneš. No a dobré, a nevenujem sa na 100% ničomu, aj tak nebudem venovať. Počkaj, a pusti si to v angličtine, vieš, bo potom sa naučíš po anglicky. A ešte si dám aj tablet hore nohami, že nech vlastne lepšie sa Bože, multitasking nič, ty kokot nula pre teba. To je v piči. Sústredím sa na jednu vec poriadne. Presne tak. Čo si chlap? Akože niečo si vypočujem do pozadia, alebo tak, ale kokot. Mám hľadať hlboké myšlienky vo filme, ktorý budem len počúvať. Nič, tam není, že žiadna hlboká myšlienka. Ale to je len línia filmu a na konci, že čo ti jebe, to je dobrý film. Tak to asi iný nepochopil. Perkoset. Oj, a čítal si knihu? Hej. Tak tam je iný koniec. Hej, pamätáš si to? Hej. Hej, tam je taký nezmyselný koniec, že ani nevieš, že to je vlastne koniec, ale je to taký prelin. Ale inak akože nepotrebuješ tú knihu čítať, lebo je to skoro všetko je zachytené. Jo, akože... To je málo kedy, hej, keď čítaš knihy, málo kedy je toľko zachytené, napríklad, jak som v filme. Dobre, zase sme si uleceli, čiže chcem tetovať a... Však preto my musíme robiť vždy jeden diel taký, jeden taký. Chceš tetovať? Gratulujem ti, hej, už je tých ľudí po kokot. Rozhodol som sa aj veľmi na piču, ale som si povedal, že chcem. Tak teraz, čo musím sa učiť tetovať, či... Najprv musíš vedieť nejak normálne tetovať. Najprv by si mal mať nejaké náradie poriadne. A hygienické návyky. Klince, vidličky. Netetovať na deke a na vankúšoch. Nie, preskočme túto fázu. Už vieš tetovať, že už si povedzme, nie si začiatočník, alebo už si preskočil, už nie si vojak, už si čatar. Ja neviem, daj nejaký príklad, vieš ako. A chceš z detskej izby vykročiť do... Dobre, že už nie si prvák, už si týždenník. Vieš, už ti zverili fongiu, krédy, všetko, hej. Že... Jebe, to by som mohol zaviesť štúdiu týždenníka. Áno, týždenníka. Vieš, vidíš to, super. Čiže už si Mali, týždenník. a to sa nezvládlo v druhý týždeň. Hej. Samotní predstaviteľia to nezvládali. Jakže? Tak ja som potom aj za druhých robil. No to hej. No lebo si to... Lebo to som prvý dojebal, hej. Čiže už si týždenník, čiže to preskočme. Tak reálne by si mal tetovať v štúdiu, ale to zase nie je tak ako legislatívne úplne určené. Že musíš. Lebo ty môžeš podnikať aj v mieste svojho podnikania a nemusíš mať
prevádzkareň. A čo by na to povedala hygiena? To je druhá otázka, ale častokrát sa to volá prevádzka, ale správne po slovensky je prevádzkareň. Tak ako není tater, ale tetovač. Fakt? No tater není spisovné slovo. Aj, no. Mne prišlo, že tetovač je také ako, že... Ja to si si že sa nejaký mal volať gáč tatánsky vymyslel. tetovač. Hej. Popíšem. Že slovo tater je čechizmus. Fakt? Hej. Nie je to slovenské slovo. Tetovač. Ja Tatuér. navrhujem, založme niečo a napíšme akože nejakú... Sťažnosť? Nie, kde Niekto sa zbierajú zmenia? podpisy. Petíciu? Petíciu a pošleme to na jazykovedný ústav Ľudovita Štúra, že nech to zavedú ako... že na tom trváme ako... Že nech to prehodia. Hej. Tetovač nech si nechajú Češi. Áno. To nech dajú tetovať z Auschwitzu, alebo jak sa No volá tá presne, kniha. ja toto hneď napadá, že to je proste niekto, kto ti tam... ja Dobrá, neviem, tá kniha sa volá Tetovač zo Švicu. Hej. Hej? Áno. A tater ti je akože čechizmus. No alebo... Jak to vnímaš? No, nie je to lepšie, asi nesme tak navyknúť. Serem na to. Mám rád slovo tater, tak jak zimnú vodu. To napríklad používame len tu. Ty si vedel? Zimná voda? Hej, no že Studená v voda. Bratislave povedia studená voda. Ale my tu povieme nalej mi zimnej vody, ne? Nedáva to zmysel, ale je to také, no. Hej, a potom máte aj jarnú vodu. Ti Bratislavča povie, ale napríklad letnú máš. Vieš čo je letná voda? Vieš, že je vlážna. Oni to používajú letno? Nie, oni používajú Jeseň. vlážna. Takže nepriraďujú ročné obdobia. v Presne, vode. to raz na takej chate, či na čo, boli sme tam opití a chuj a na toto sme sa hádali možno, no nie, však my povieme studená a vlážna. A pneumatiky letná. sú tiež studené? Hej, opony po polsky. To ovládam, hej. Hej, to som nevedel. Ja napríklad. Čiže studené a letné pneumatiky, hej? Nie, ale zimné, akože, Vlážne, že nie sú na zimnú spotrebu vody, ale že je studená tá voda, dotykom. Jak snežná, keby sme ju volali. To mi Bratislavčania povedali. To by si ju mohol volať snežná. A vieš, to piči. Vieš, preto vravím, robme podcast pre stredné a východné Slovensko. Asi, hej. Ako nevadia mi Bratislavčania, ale nie sú moja cieľovka. Zimná voda. Čiže Zimná voda bude zimná. mal by si mať, ak tetuješ a príjmaš peniaze, Pokladňu, registračnú. napríklad, ja som sa povedať, mal by si mať tú prevádzkareň. Že v tom prenajatom priestore, ak si prenajal, lebo ak si to prenajme, že to prenajatý priestor, kancelária alebo niečo. Ale treba si nahlásiť prevádzkareň, aby ti mohla hygiena chodiť na kontrolu, aby si mohol dávať veci do Tak nákladu. keď to teda všetko spravím, že My to máme čo, ponahlasujem? živnosti, či máme firmu? Áno. Sa hambíš povedať? Nie, akože aj. Obidve odpovede sú správne. nie? Aha, jasné. Že my máme vlastne, chápeš, že my sme Len družstvo tam aj treba. kým bude existovať internet, tak my 4 budeme prepojení. Lebo aj staré záznamy sú, že spolu sme raz mali tú firmu. Že aj keby Denis teraz odišiel do Nepálu, tak len sa zmení jeho farba v aktuálny výpis, tam nebude, ale Áno. keď si dáš isto, tak bude modré jeho meno a moje bude čierne. Kebyže sa niečo stane. Ale vždy budeme vedieť, alebo v tom FOAB, alebo v tých sociálnych prepojeniach firiem, vždy budeme spolu nejaké väzby mať. To znamená, ak ja napríklad by som bol premiér Slovenskej republiky, hej, čo sa nechystám, ale tak nikdy nehovor nikdy a neviem čo. tak vždycky budeme spolu spájani. Navždy poznamenané. Alebo napríklad, vieš, ak Čurko, Marian Čurko, vieš, ktorý to je? Toto, čo hral na tom klavíri. Ježiš, a jeho brat jedol A jeho v brat, kysáku ľudí. Presne. Čiže keď ty si napíšeš Čurko, tak v Margecanoch zožral takoho a on je navždy s tým spojený. Mhm. Tak my vlastne budeme navždy prepojení. Inak minule som to pozeral, podcast o ňom, ja som aj nevedel, že niečo také sa stalo. Ty koko, to je, no. A To je tlak. až potom vlastne mi to došlo, no, že to je jeho brat vlastne. Hej. A ono som to vôbec nerátam. nevedel o tom, že sa to stalo niekedy. Ale mne príde napríklad tento čin ako taký diskutabilný. Keď niekto chce, aby si ho zjedol, No tam boli dobrovoľné tie samovraždy. vieš, tak prečo nie? No ale akože nič to podľa mňa nemení na tom. Na to tom, že bolo Čurkov brat je vrah. Hej. Hej, jebnuté a tak. Dobre, ale kebyže ten človek spácha samovraždu Čurko? a ste dohodnutí, nie, Aha. ten, čo mal za ním prísť, No. vieš, keď ho odchytili. Tak je to minimálne hanobenie mŕtvoly. Vieš, aj keď ti nechá Či tela, či... Závet. hej, presne, závet, v ktorom, že odkazujem tomu a tomu telo, To inak rob si z nej, čo akože chceš. idú robiť nový občiansky zákonník a tam sú dosť hovna. že tak
takéhoto štýlu? No hej, že napríklad dajú sa opomenúť, ešte to nie je finálne, ale zatiaľ je to také, že dá sa opomenúť zákonný dedič. Že napríklad ty svoje deti môžeš akože vydediť. Teraz deti svoje môžeš vydediť iba ak sa napríklad správajú nepatrične voči tebe, ale toto akože to sa musí dokázať. Ale musíš to dokázať, hej. Áno, že vieš, že ale aj keď užívajú drogy alebo alkohol, alebo no, teba nejak napadajú, že sú aj trestané, alebo že voči tebe sa spravujú zle. Inak nedá sa opomenúť dedič, že podľa mňa je to blbosť, aby sa to dalo. Alebo takzvaná dedická zmluva sa bude dať uzavrieť, že moje deti nič nedostanú, niekto mi 2-3 roky pred smrťou, mi nejaká píča, vieš, zmagorí mozog v Thajsku, hej, a ja podpíšem nejaké Thajke, že všetko je tvoje. Chápeš? A chudák moje deti. No a čo A ďalej? tam nejaký ladyboy bude pobehovať. Hej, Tak to potom nie sú zákony na piču, to netreba podpisovať hajkam listiny. no to hej, ale Ale vieš, ty nevieš, čo budeš mať v sebe v Tajsku. ale ty si zober, koľko ľudí, to je pravda. Ja som to... idem vidieť deti. Koľko ľudí znenavidí deti, vieš, v dôchodkovom veku, lebo proste, a neviem povedať, však, ale nedávaj toľko na ten kostol. Alebo, hej, to sú rôzne, alebo si nájdeš ako keby tú frajerku a deti ťa, vieš, ti vysvetľujú, ale ty ju len podporuješ, ako ja zo života vychádzam. A on povie, že nie, vy ste zlé proti mne a stane sa to na sklonku jeho života, fakt, do piči. Tak príde o všetko. Hej? Tak dá sa to vždy, že prepíšeš na ňu ten majetok. Ale to si už každý zváži, že za života v byt, v ktorom žijem, prepísať na nejakú flundru, ale že podpíšeš, čo bude po smrti. Vieš, a tvoje deti, zase si zober, niekto sa nestará o svoje deti, má ich v piči. Zdedí dajaké peniaze a tie jeho deti, ako vyhra v lotérii 1 000 000 eur a z toho ho jebne. A z toho jeho deti nedostanú nič. Jak vieš, ako AK, ja neviem, hej, otec, alebo niečo. Že je to ako vyjeb. Ja neviem, že čo... Čo ja viem, napríklad v tomto smere, keby sa to aj stalo, že to teraz je v platnosti. Môžeš odmietnúť, jasné. A že to podpíše, že má akože vidieť alebo niečo, tak že vôbec tým ani nerátam, aj keby sa to nedialo. Že... Ja rozumiem, ale morálna stránka vecí si myslím, že a tu je taký východoeurópsky právny systém, že tu to nefungovalo doteraz. A že prečo by to malo fungovať? Že vyjebeš so svojimi deťmi. Ale koho to akože má chrániť? Lebo zákony sú na to, aby chránili ľudí. No to je skôr ako v rámci globalizmu. Niečoho, aby sme sa prispôsobili. Vieš, globalizmus je to, aby celá Európska únia nejak fungovala, no a tak sa to prispôsobuje jeden druhému. Vieš. Vo Francúzsku to tak funguje, alebo v Anglicku. Anglické. A toto je veľmi dôležité vedieť, keď si ideš otvoriť štúdio. Že nemusíš dediť nakoniec. To Kat nevie, vieš. A preto vravím, že to môžeme sa tu o hocičom baviť, ale tak... jasné. Dobre, takže sme zvážnili. Ja som zaujal, že podcast máme, prepáč. Máme štúdio teda prevádzku nahlásenú. A v najbližších dňoch... prevádzkareň. Tetovačskú prevádzkareň. A no musíš to nahlásiť napríklad na hygiene, na okresnom úrade. A potom sa deje čo? A potom príde kontrola z okresného úradu a z hygieny. Hej? Teraz mení sa zákon, to znamená, ty nemusíš spĺňať tie hygienické normy. Ako pýtaš sa to mňa, lebo ja to viem, alebo... Ja sa to pýtam všetkých, ale ty sa toho najviac chytáš. Ale dobre, však ja som ticho. On to vie najlepšie. Tak, vieš, dakedy si musela prísť hygiena a všetko ti schváliť na ten priestor. Teraz sa to berie ako, že je to platné a hygiena to príde skontrolovať. A keď to náhodou dačo nesedí, tak... No nesedí, no tak ti zavrú, alebo ti dajú pokutu. Teraz rozumieš, lebo tam sú zase tie pravidlá, ktoré ty musíš tiež volať, že umývadlo musí byť v dosahu, alebo v tej istej miestnosti. Musíš mať svoj priestor o veľkosti, neviem koľko, 10 štvorákov, alebo niečo. Áno, musíš mať šatňu, keď kde sa prezliekajú. Keď máš reštauráciu výlevku, ale keď máš kozmetické štúdio, tak... Víš, čo bolo super, jak prišli prvýkrát, že máte lekárničku? Hej. Ja som dneska hľadal sačky do koša, ty kokota. My tam máme autolekárnička. To stačí. No. Podľa úradných dokladov. Kým tam auto nemusíme mať, tak je to v poriadku. Hej, a potom Denis rál, že kde je lekárnička. Ale myslíš, že nám reálne treba na prevádzke lekárničku, keď máme cez zadný vchod za plotom nemocnicu? Tam nie je nejaká výnimka? My máme výnimku. Hej. Že ono. Bod v zákone, že pokiaľ máš na štúdiu nemocnicu, netreba. Bor v zákone.
No a príde teda kontrola, všetko je schválené a už môžem tetovať? A brať za to peniaze? No, potom je podstatné tá daňová sekcia, že musíš mať pokladňu. Od januára sa musí vo všetkých štúdiách dať platiť kartou. To je zákon nový. Všade musia brať kartu. Ešte, že Myslím, že na trhovisku nie, bo nemám to naštudované, ale v kozmetických prevádzkach všetkých od 1. januára musí byť dostupná platba kartou. Od 1 eura. Pardon, áno, od 1 od eura. 1 eura, hej? Tak lebo vieš, aby to malo nejaký Áno. racionálny zmysel. To znamená, že čo ste do mňa pičovali, keď som kupoval terminál, hej, že na čo nám je terminál, však my tu podnikáme na čierno, alebo v hotovosti si tu dávame do kasy, máme online, nie, však máme online. Áno, VRP. VRP, áno, verejný pich. Ale ja som povedal, však nech kartou platia aj, ne? Ako vyrihal som za to, neviem, 300 eur, ale Si to zapíš potom. ja som si to zapísal. Dobre. Vieš, ale máme platbu kartu a jak nám to pomohlo. Či napríklad na našej konvencii Tatranský Tater 9. a 10.5.2026, alebo aj niekde inde. A všetci platia kartou. Čo si vážny kokot? Ľudia, sústredený som na debatu. ľudia sú ináč strašne vyhúkaní, keď im ideš dať bločík No za kerku? za kerku. Ja, no, poznám, akože neskutočne. ja poznám len nás, čo to robíme. Že čo? Čo? Hej, Bločík, no. čo? Tu daňové podvody, kúkam ti jebe. Hej, No, vieš, že ne. DPHčkári, bo dávajú bločky za kerky. Ale vieš, ono není pre teba praktické ten bločík nedať. Keď si povedzme, už som chcel povedať meno štúdia nejaké, ale ja neviem. El Hurricane? No, nie, som chcel povedať to druhé. To Aha. druhé. hej. Prítlak? Sigma boy. To som chcel povedať. A že napríklad, lebo musíš platiť za priestor, nájom. Musíš, ja neviem, si kupovať ihly. Ešte náklady ty máš. No tak tebe sa neoplatí dávať bločky, len keď nejaký iný náklad si vytváraš tým, ktorý predávaš, že? Lebo však náklad sa dá predať. Takže nemá to logiku, že prečo nedať. Vieš. Ale ja som sa stretol už s tým, že dávali, ale cez online do mailu. Áno, Tu som sa stretol po Slovensku. ako tak väčšinou sa to robí, lebo ti to ušetrí presne tých 300 eur za... Áno, ale mňa to za strašne pokladnicu. akože, vieš, že do piči, máš bločík za kerku, to je frajerstvo. Nevidel som to ešte na storke. Že nikto si to nedal na storku. Že pozrite sa, kerka za 200 a že mám bločík. Tak môžeme tých ľudí fotiť, vieš, po kerke, že S bločkou. odfotíme kerku a ešte, že... Jak po podcaste, hej, keď sa chce zvukár fotiť s ostatnými, čo Vidíš, volal ešte, minule. ešte fotku musíme si som sa spraviť. obliekol. Slušne. Ninja kuritačky, Ale custom to tričko. musíš si obliecť kravatu zase. No jasné, že si dám. Však tam je na stoličke. Čiže... Od minula si ju tu nechal? Hej. Hej, som ju zabudol od minula, ježiš, boha, žena ma zžubala, že v čom sa budem ženiť. A ja už som žena. Aj mňa zjebali, že Vidíš, ale že prečo my- som zase to Že vystal. keď si my vieme aj o vážnych veciach sa baviť, akože No áno. zodpovedne. Áno, áno, snažíme sa. Dobre, a teraz Máme máme prevádzku. kasu, máme všetko, máme prevádzkare na výkon práce tetovača Aha. a to je všetko? No tak musíš podávať akože daňové priznania každý rok a dodržiavať hygienické normy, návyky, stránkové hodiny, či ak sa to volá. Mhm. Ja ešte by som dodal, že hygienické minimum musíš mať spravené a zdravotný preukaz. Pri tom koľko klikov musíš mať? 22. Ale Hygienické asi nemusíš mať. hygienické nie je už teraz Nie, ako už to súčasť toho zrušili? kozmetického. Hej, teraz je to súčasť kozmetického. Aha, lebo A musíš mať jeden čas zdravotný to preukaz, nebolo. ale to musia mať všetci. To sa mi bežne deje, že sedím, jem v reštaurácii a nejaký chlap ide dozadu do reštiky a ja rovno. A zdravotný preukaz ten človek má? Bo ja som sa džubal, aby som mal Mhm. zdravotný preukaz. Áno, áno. No to máš platnosť do konca života, nie? Nie, To- Životný. To je podľa doktora, ako ti ho vydá. väčšinou že ja na mám také. 2 až 5 rokov to dávajú, alebo tak. Fakt? Pozri si radšej. Tak ono, keď sa nakazíš pohlavnou chorobou, Pič, ja alebo... neviem ani, kde je. Čo, pohlavná choroba? Či... tak by si mal ísť, si obmedziť platnosť zdravotného preukazu. To je, Dostajem AIDS, tak už budem tetovať len cez víkendy. to je a bez rukavic. Alebo Brazílii. Hej, no, to Brazília, Brazília to má tak. Čiže ako mať prevádzku nie je
Hriech. zložité, nie, ale je to kurva zodpovedné, že ťa vedia dočúbať na čomkoľvek. No hej. Že ťa niekto nemá rád a prídu ti na hygienu kontrolu. To väčšinou ale prídu aj nám zbytočne. prišli, nie? Na podnet. Hej, asi hej. No. Ako ja som tam nebol, preto sa pýtam. my môžeme povedať, že čo sa napríklad kontroluje na hygiene, keď prídu z hygieny, čo kontrolujú? Kontrolujú, kedy si otvorú farby, spotreba, Expirácie, no, na ihlách, na Áno. tomto. reálne chodia a utierajú prach s prstom, že či je umyté. Pozrú. Stále som väčšinou tetoval vtedy, keď akože prišli. Pozerali sa len na to, že ak to je všetko obalené. Hej, chcú vidieť napríklad Každý. činnosť, hej, že či naozaj to je hygienické Papiere chceli vidieť samostatné Áno. moje. ku všetkému. Čo to ešte kontrolovali? Napríklad na prevádzkárni musíš mať aj BOZP. Hej, Áno, čo to- máme, hej. hej. Či máš aj zamestnanca, hasické tieto, hej, že Požiarne unikovať, smernice. hej. Prezúvky, monterky do roboty, Áno. taterské, Áno, perkel všetky navarený. tieto pičoviny. A pičujú na všetky veci, lebo na prevádzke nemôžu byť veci, na prevádzke môžu byť iba veci spojené s prevádzkou, k činnosti na prevádzke. Čiže biliard? Čiže my máme biliard a stolný futbal. Bar. Som sa povedal stolný tenis, ty kokot, ale to je vlastne Bože, len to ping-pong. nám chyba. To je vlastne ping-pong, hej, Ping-pong, stolný áno. tenis. Prečo nemáme? Neviem, ale mohli by sme mať. No, to zložíš. Však to je super a máme tam Ty, ešte dajme si miesto. ping-pong. Čo to má? Som sa povedal, vzdušný hokej? To je dobre hovorím. Hej. Aeroky. áno. No a napríklad hygiena na to mala strašne vždycky, že to nesúvisí s prevádzkou. Hej, ale akože pri tom však to nebol v Ale dá sa to priestore. obísť a to je bonus. Lebo my sme to akože aj mali v priestore. To povieme na Hero, nehovor teraz. Nemám to povedať, však normálne. Hej, Že je to oddychová zóna pre Tatérov, každý, kto to tak má, z Tatérov nech si to doplní do prevádzkového poriadku, to tiež musíš mať, keď máš prevádzkáreň, musíš mať prevádzkový poriadok. A tak do prevádzkového poriadku si určíš, že to je oddychová zóna nepoužívaná pre ľudí a vypíšeš tam jednotlivé tie zóny a je to vlastne súčasť oddychovej časti, čo môže byť. A vtedy, lebo keď to nemáš tak označené, tak oni ti môžu dať pokutu alebo zavrieť prevádzku, že máš tam predmety, ktoré tam nepatria. Čiže slovne im to nestačí označiť. Nie, Takto. ale keď to označíš písomne v prevádzkovom poriadku, hej, tak vtedy môžeš. No, môžeš. Oni si mysleli, že nemôžeš, 2 dní to riešili a potom, že dobre, tak poďme na súd. Ja mám 3 veci, peniaze, čas a chuť, takže rád sa súdim, nemám s tým problém. Na to sú právnici, veď potrebujú za čo žiť. Takže stolný tenis ideme kúpať. Ale inak, hygiena v Poprade je super, akože Hej, však oni sú super, však oni išli, kontrolovali, jebala tam 13 pozadí. Piču bijem, lebo papuluje. A akurát prechádzali okolo. hej, ako máme radi dievčatá na hygiene, aj mladé, aj bo dievčatá sa hodí k 50 ročným, aj pani, aj dievčatá na hygiene. Slušné, normálne. Ešte čo nám treba? No už len chuť do roboty, nie? No. Platiť nájom a Otváracie hodiny? No, Zváracie stačí hodiny? dať na objednávku, ale keď máš, tak ich musíš dodržať. Preto si daj na objednávku, bráko. No, lebo veľa ľudí s tým má problém, hlavne obzvlášť barberi, nie? Asi To je. s otváracími 7 strihová hodinami. dosť. Julo bol dneska? Bol. Sa rozlúčil s tebou? V rámci možnosti, áno, sme sa rozlúčili, hej. To je životík. Čiže tento podcast bol edukatívny. To, čo Denis stále chcel. Jo. A skoro z ničoho sme si nerobili píču. No, Celé Len, to, len z No. hygieny. celé to bolo vážne. Vieš, koho to zaujíma. A keby chceli, tak môžu napísať na Subjekt Inc. Zavinač Subjekt Inc. na Instagram a on Vám je... spraví dieťa. Ale aj vám ako dá, sa máš? aj vám dá správne rady k hocičomu. Strašne rád pomáha ľuďom. Samaritán. Že, Jak to hodil na mňa, aby nepísali mne. Vieš, ako. Toto je prcinátor. Hej, udenáč, Tak gemal. to máš napísané, nemáš? Čo, na Prcinátor Instagrame? máš na Instagrame? Teraz mám prcinátor napísané. Hej. Hej. To ako Thor, nie? Že moje prezvisko a... Mne to vieš, jak neskôr, jak čo bolo prcičky. Tak tam bol tiež nejaký... To celý život, tam bol Šerminátor. Šerminátor. Áno, to zas, máme kamaráta, veď Domino sa voláme ho Sherman, kvôli tomu, že sa strašne podobal na toho človeka.
A Prcičky. to bol ten taký, on mal také tie zuby, Hej, ne? teraz si musím zmeniť kurva meno Instagramové. Prečo? No aby mi ľudia nepísali z kokotiny. Čak daj si normálne ZFS. Daj si normálne na ZFS. žiadosti a... ZFSJP. ZFS je to. Kokot, jaké mi zovrelo na čaj. Čo ti je? To on vie len tak vyvolať. Aj bože. Kokot. Máš mi Však kyslíkový druh. Cez 7 postupne, ne? oktávov. Urobili. Čo ti jebe? Ukáž dačo Denis Svali, alebo čo ešte. Si Vieš, mohla ako byť keď- zvučka do Nie, lebo podcastu. kurva, Hero. ja preto neznášam video na podcastoch, lebo tam sa nič nedieje, vieš, aspoň zažongluj. Hej, tu máš pohár. že? Vieš, ale teraz som myslel Skôr žábky. všeobecne. Vieš, že no Ktorý je vidíš, môj? Tak toto tu, síce keď to zavreš, tak to vieš tak prskať vodu, vieš, do ksichtu. jasné, Som tak robil to deti. ešte ľudia nevideli. Prskať. vo Si vzduchu. dal, Prskať. počul prskania, už si dal okulere. Vieš, Sa lebo ja som za zvuk. Ja si myslím, že obsahovo proste ideš v aute, neviem čo, aj na YouTube, keď si to pustíš, tak zvuk a nech tam blika naše logo. Ale Čo, a v Tesla si nemôže pustiť na... Môže na aj v Tesla obrázok si tvoj. kúpiť. No vidíš, ak ty v Tesle to môžeš pozerať. Ale aj tak za jazdy nemôžeš. Ale... Hej, YouTube Jakže- nejde. kde to ty Fakt? pozeráš? Však ty nemôžeš robiť dve veci naraz. Presne. Ale však ja počúvam, ja nezastávam video, Jaj, akože Tak na aký nepozerám kokot sme tu? video podcasty. Aby sme boli minus, pre však aby ostatných. sme náš hashtag food minus proste udržali. Bože, Presne to tak. sme mohli tak nazvať štúdio horné, furt minus. No, Aj podcast tak môžeme nazvať. ty kokot. Jasne, po 28. diele Furt poďme to minus. pomenovať. No a? La podcasta tak food máme minus. nazvať. Ježiš, Mua. na konvečku to sedí najviac. Čo? Food minus. Tatranský minus? Hej, tatranský minus. No nič, ak sa rozluč, ne? No, čau. Pára, Ahoj. pára, Ježiš, to ten bakalár. Aj teraz odídeš, či Sa mám to- ísť ja? Alebo... Sa to za chvíľu naučí Nie, nájsť. Nie, teraz- podstou. Teraz povieš tomu videomakerovi, nech dá akože stmievačku, alebo jak sa to robí? Fade in, fade out. Fade in? Fade Fade out. out je, fade je ten strih, ne? Na hlave. Jenom 7 lidí za celý den vystříham jako. Ako jo, Nič je ne. 6 firem za 3 roky. Pára. To tam nehaj. Tak ja Dovido. tak Už sa stmievam. Ďakujeme, Čau. ahojte, do počutia. Ty nám